To je práve produkcie. Pracuje dňom aj nocou, aby vám predniesla tie najlepšie zážitky. Naši scenáristi. No. Áno, aj toto je treba. Vypustím to, keď sa mi to nelúbilo. Že môžete odznovu. Pustí mi to. So zvukom. A nejdeme pracovať na zvuku. Lebo on tú polku pokazil. To posledné. Teď. Mali by sme motivovať mladú generáciu. Musíme motivovať mladú generáciu, aby pracovala na slovenskej kultúre. No bo on taký len záver. Posledné slova režiséra.